tej strany od Hrona a od mesta, lebo čo ja mám, teraz mám KA, aj od Hrona je KA. Hej. Čiže to isté, úplne ten istý obraz je od Hrona, ako od mesta. A vám to uteká, hej, vám sa to ako posúva, hej. Čiže ako keby to bol na páse, hej, a ten pás sa otáčal.